poslednú septembrovú nedeľu a v prvú jescednú. Vítame vás pri pozeraní z 410. vysielania s vami a ja pre vás. Prajem vám dobrý deň a nerušené sledovanie tohto vysielania, v ktorom sa dozviete trochu viacej o živote, diele a pôsobení Vladimíra Hurbana Vladimírova, lebo si v tomto roku pripomíname 70 rokov od jeho úmrčia. Taktiež budeme hovoriť aj o mladých tenisových nádejach starej Pazove. Vinice sú už takmer pooberané. V tomto mesiaci sme si pripomenuli aj Európsky deň jazykov. Preto v tomto vysielaní, okrem slovenského, ktorý je dominantný, budete počuť trochu aj po teda v jednom príspevku príhovor. A skrátka, to sú tie obsahy, ktorým sa dnes venujeme. Želáme vám nerušené sledovanie a tešíme sa, že následovné chvíle strávite práve s nami. 28. septembra v roku 1950 v Starej Pazove v Jugoslávii zomrel slovenský spisovateľ a dramatik, evanjerický farár Vladimír Hurban Vladimirov, pseudonym VHV a vlastným menom Vladimír Konštantín Hurban, vnuk spisovateľa Jozefa Miloslava Hurbana. Zanechal významné literárne dielo a jeho dramy sa hrávajú aj dnes na divadelných doskách. Žila pôsobil práve teda na tejto hurbanovskej fare. Vladimír Hurban Vladimírov, vlastným menom Vladimír Konštantín Hurban, narodil sa 4. augusta 1884 v Starej Pazove vo farárskej rodine otcovi Vladimírovi a matke Augusti rodenej Štúrovej, ktorí vtedy už mali dcéru Ľudmilu, s ktorou vyrastal a celý život pôsobil ako farár v rodisku. Najprv sa súkromne školil po boku svojho otca, potom na ľudovej škole v Pazove, Gymnázium absolvoval v Záhrebe a teologickú fakultu vo Viedni a v Bratislave. Najprv bol katechétom tu na Starej Pazove na základnej a na strednej na Stredných školách, tedy bola tam mešťiacká škola a potom bol aj kaplánom po boku svojho otca. Musíme povedať pod jeden, ako predovšetkým, že, že pán Vladimír Hurban Vladimirov alebo Vladimír Konštantín Hurban bol slova Božieho kazateľa, syn slova Božieho kazateľa, teda farára, aj sám bol farár, dokonca senior srienský. Eh, Vyrastal vo farskej rodine, bol, bol vnúk farára alebo superintendenta biskupa doktora Jozefa Miloslava Hurbana. Jeho matka pochádzala zo známeho evanielického štúrovského rodu, teda bola rodená štúrová. Teda v tom duchu nábožensko-národnom VHV vyrastal a práve aj na tejto fare, ktorá sa nachádza za nami, prežíval požehnané chvíle, krásne chvíle detstva so svojou sestrou Ľudmilou Hurbanovou a pozerajúc sa na tie fotografie z toho obdobia, človek naozaj môže až pocítiť, že e, aké mali krásne e, tie chvíle v detstve, samozrejme späté aj s mnohými ťažkosťami. Po smrti svojho otca v roku 1914 e, stal sa aj farárom. Tesne po voľbe za farára vypukla Prvá svetová vojna a práve na jeho narodeniny v roku 1914 musel odísť ako vojenský farár do Bosny. Tam sa nahľadil mnoho túch, pretože pochovával, znamená, mladých ľudí, ktorí neprežili vojnu alebo boli ťažko zranení. Vrátil sa úplne zmenený človek, ale za ten celý čas písal. Podľa záznamov, oficiálnych záznamov, uverejnil spolu 70 hier. Z toho 20 divadelných hier, teda celovečerných divadelných hier s niekoľkými znamená dejstvami. Veľa písal, to na stovky je, ešte sa nachádza tu na, v starej Pazove, v jeho rukopisnej pozostalosti kopa neuverejnených článkov. Okrem toho, že bol dramatik, bol aj spisovateľ, písal poviedky, niekoľko básní, publikoval v rozličných časopisoch, bol jeden z najpoprednejších aj novinárov prednášal na univerzite, tu na Starej Pazove a nadovšetko, to, čo si aj on hovorí, ja som predovšetkým farár, tak ma aj chápte. Jeho život je veľmi bohatý. Ako farára ešte, na dnes, ešte dnes si spomínajú niektorí naši naj, najstarší církevníci. Zaujímavé je to, jeden už teraz nebohý, síce církevník mi raz povedal, pán farár, keď vyjdete na kazateľnicu, tak zodvihnite takto prst a kážte ako Hurban. Hurbanovský kážte, aby ten strach Boží bol medzi národom, aby sme vedeli, že to treba konať, čo vy kážete. Teda taký duch Hurbanovský aj v tých kázniach sa možno ešte cez neho prenáša aj od jeho otca, starého otca. Takže tu Pazové naozaj máme bohaté dedičstvo Hurbanovcov a Štúrovcov, ktoré sa prejavilo v tom poslednom výhonku žiaľ. Ani Ľudmila, ani on nemali potomkov, tak tu sa e, hásne vlastne ten rod Hurbanovský tu na medzi nami Starej Pazove, ale zostáva ich poslanie, zostáva ich odkaz, zostáva ich dedičstvo, ktoré si vážime a preto si aj dnes pripomíname jeho život. Ako duchovný pastier považuje sa, že naozaj sa správal ako apoštoli, ako e, Mucze do nicji. Aj on si toho bol vedomý. V Biblii máme preto krásny termín a v cirkvi, ktorý sa hovorí, že bázeň. Že rozdiel med, je medzi strachom a bázňou. Bázeň je tá úcta. Keď sme kostole, tak vieme, že sa tam máme spraviť ako kostole, že tam príjmame od Svetého Boha napomenutia pre náš život. Ale nie, že by sme sa báli a triasli, ale že si ho vážime. Tak tento moment prinášal aj pán Farar Hurban, ale v tej každodennosti, to sú ďalšie svedectvá, on bol jeden dobroprajný, dobrosrdečný, uh, jeden, mohli by sme povedať zdravú slova aj Bohem, jeden človek, ktorý vedel sa porozprávať aj s so aj s inteligenciou, aj, aj sedieť krčme, ak treba, a, aj ísť na divadelné predstavenia, aj, aj na církevné konventy. Uh, chodil po ako jeden gentleman, obliekal sa naozaj s takým klobúkom, potom vždy to bolo podľa tej módy vtedajšej, dôstojne a bol predovšetkým dobrosrdečný. Tak nám zanechali tí naši starí, ktorí ho poznali. Veľa vynaložil snách na rozvoj starej pazovi, na rozmnoženie církevného života na modernizáciu e, kultúrneho a výchovného života. Treba povedať, že založil aj prvé súkromné gymnázium v Starej Pazove. Veľa podporoval aj Srbov, aj Chorvátov, aj Slovákov mimo Starej Pazovi, ako aj na Slovensku. Jeho korešpondencia s poprednými e, divadelnými kritikmi, so spisovateľmi, básnikmi je veľmi bohatá. A medzi tým, keď e, E, vypukla druhá svetová vojna, a aj predtým, práve preto, že bol veľmi edukovaný, veľa čítal tlač, e, bol antifašisticky založený, e, smelo písal o tom proti Hitlerovi, aj vôbec e, proti Čisovi na Slovensku. E, keď prišla vypukla vojna Tuna, tak e, to bola veľmi zvláštna situácia. Všetko možné vynaložil ako duchovný pastier, aby sa jeho veriaci a vôbec obyvateľia zo zárobstva v Nemecku vrátili čím skôr medzi svojich. A oni odišli len preto, že nechceli byť nemeckými dobránmi. Boli zajatí medzi nimi a Janko Čmelík. Komunisti vymysleli, že čmelík ušiel z Nemecka. To aj dnes sa píše v encyklopédiách. Nie. Janka Čmelíka z väzenia, nie z väzenia, ale zo zajatia v Nemecku oslobodil práve jeho duchovný pastier Vladimír Konštantín Hurban. A nie len jeho. Veľa snáh vynaložil, aby zachránil aj komunistov. Pravda, že mnohých nemohol lebo že bola taká situácia, že nemohol. Ale napríklad zo desiatich komunistov zachránil. Aj dožili sa oslobodenia. Medzi nimi bol aj syn Janka Čmelíka, Janko Čmelík. Ďalší, Kánaš, Dobroňovský a tak ďalej a tak ďalej. Ako herec naposledy som stvárnil u uh, postavu Milici Nikolićove vlastne predstavenje Tamo daleko, koje je preloženo do Srbčine, a u režiji Miroslava Benku. Uh, to predstavenje je vlastne stale je na repertoare uh, našeg divadla a dživadla Zosrinske Mitrovice. Uh, tak tu stvarnim uh, postavu učitelja Nikolića, uh, povijem, to je už tako ako po už uh, ako starši, ali bolje kada sam hraval v predstavljenju Zema Zave, Zave stvarnil mlađež, uh, tak ćež uh, nekoljkih sam maj učinkoval, režiroval sam dosta radio dram, kada je o urbanove, urbanove teksti, takže stretavali sam se často uh, z urbanova, to čo si mislim je prave, jednoducho Hurban je najznamenjši dramatik, slovenski dramatik, všeobecne medzi dvoma vojnami a myslím, že keď ide o Pazovu, myslím, že je Hurban najznamejšia osobnosť, keď ide o, o, históriu staropazovských Slovákov. Takže aj nie len staropazovských Slovákov, ale všeobecne znamená aj ako dramatik, aj ako farár, aj, aj, osobnosť, ktorá, ktorá, zaznamenávala jeden, jeden period v našich dejinách. Keď sa skončila vojna, napriek tomu, že sa on tešil už konca vojny, konca fašizmu, prišli komunisti, lumpel proletári, ktorí, ako už niekoľkokrát som hovorila, kvôli tomu, aby prišli do voľakej moci, za peniaze, zradili si svojho farára. Žijel, ja sam Urbana nije poznal, vlastne je davno pred, ako sam se sa narođil, ali sam počul od ljudi kto ho, poz, kto ho spoznal na od babki, od čete. i ne vidjeli sam Aki, ali samim tim, kad jedno divadlo nosi jeho meno, VHV, scéna bola v Starej Pazove z Kovačici, Petrovci, znamená, predsa je to jedna významná osobnosť, tak človek, keď stvárni aj tie postavy, ktoré on napísal, na voľaký spôsob sú mu, poviem, bližšie ako nejaké nejakých dramatických diel, ktoré, neviem, napísal nejaký Francúz alebo niekto iný, poviem. Pretože same dramatické predlohy, ktoré písala aj Urban, sú viazané pre náš život, volia kedy, ktorý sa trošku zmenil, ale v podstate zostal ta, ten duch toho života, zostal, zostal istý priamo starej Pazove, alebo vôbec v slovenských prostrediach. Takže človek volia, sa cíti ako doma, keď, keď stvorní postavy, ktoré napísal Vladimir Urbana a myslím, že sú že bližšie každému hercu a tak aj mne. Ale ďalej život, by som povedal, ho nemaznal. Zažíval obdobia prvej svetovej vojny, druhej svetovej vojny, toho všetkého, čo sa dialo po druhej svetovej vojne a končí žiaľ svoj život veľmi, až by sme povedali, až smutne, očakávajúc to, ako on to napísal, totálny mier, tak, tak vnímal to, hádam, Božie kráľovstvo, pokoja, do ktorého, veríme, odišiel. Preto chcela by som len nakrátko prečítať spomienky Ľudmily Hurbanovej z posledných dní života nášho farára Vladimíra Konštantína Hurbana. Za takýchto neprejných podmienok môj brat nemohol ani nechcel nič viac stvoriť. Štipku tej starej radosti mu dopriala na Lacková zora, ktorá z Mijavy 15. februára roku 1949 napísala. Citujem. Neviem, či ráčite vedieť, že som napísala nedávno Romána Nička Jurkovičova, vyšiel mi v Tranosiu a bol podielovou knihou Hurbanovej literárnej spoločnosti a teraz pracujem na pokračovaní a spracúvam patričnú korešpodenciu Hurbanovho archívu. Mám však určité si medzery a to najmä v posledných rokoch, kde je korešpondencie málo. Nemám najmä listov, ktoré písali sami starí hurbanovci. Konec citácie. Na Slovensku v tých rokoch pátrali po pozostalosti hurbanovcoch, obnovovali ich náhrobné pomníky a jedno mestečko dostalo meno Hurbanovo. My však, živí potomkovia rozvetvenej farárskej rodiny Hurbanovcov, sme boli tu na v Starej Pazove osamočení vo svojej túhe. Ten čas jeho úplného pokoja prišiel. 28. septembra roku 1950. Tížko, bo padol hlboko do cukrovkovej kómy. Jednu noc preležal na našej tak povediať z hurbanovskej fary ako statný dedič svojich predkov. Druhú noc jeho telesné pozostatky ležali v pazovskom kostole pred oltárom, tam, kde on a predtým jeho otec takmer 100 rokov ospevovali citácie zo Sv. písma. Pohreb bol 30. septembra roku 1950, o jednej hodine popoludní, keď vyzváňali zvony na všetkých pazovských kostoloch. Na našej veži, na katolíckej a na pravoslávnej. Zástupy ľudí rozličných konfesí sa hrnuli na pohreb. Komunisti nemohli veriť tomu návalu ľudí, ktorí prišli odovzdať posledný pozdrav svojmu duchovnému pastierovi, prednášateľovi na Pazovskej národnej univerzite, intelektuálovi, dramatikovi, organizátorovi kultúrneho a národného života, neúnavnému radcovi a obrancových ľudských práv. Toľko sveta bolo v kostole pred kostolom, v dlhočíznom zástupe na ceste do cintorína a potom na cintoríne, že som sa v zúfalstve pýtala, či u nás jeden človek musí umrieť, aby sa mu vzdala úcta. Či sa to nedalo prijaviť aj za jeho života. Celá táto situácia, ktorá nás zasiahla, nie len nás, ale celý svet, vlastne nám trošku poviem, nesplní sa to, čo sme všetko si naplanovali, keď ide o zaznamenávanie tohto veľkého výročia, ale poviem, pouusilovali sme sa trošku cez nejaké radiodrámy, cez vlastne aj keď sme nahrávali tohto slávnosti, ktoré boli len na televízii Nový Sád, aj tu sme spomenuli... Aj vlastne zaznamenali sme jeden úryvok z toho, aby sme, aby sme sa spametali na to, že je 70 rokov od umrtia Vladimíra Hurbana. Slovenské divadlo budeme vidieť, ak sa nám podarí zopakovať reprízu vlastne predstavenia Tamo daleko, ktorý je robený na motivy práve Hurbanového a predlohy Milica Nikoličova, tak ak nám dovolí táto celá situácia, tak by bolo pekne ešte tohto roku zahrať v Starej Pazove to, to, to predstavenie. Hovorím, cez spolupráci s bibliotékou do Sitej Obradovi zo Starej Pazovi sme robili aj nejaké jeho radiodrámy, vlastne jeho predlohy, ktoré sme čítali najmladším počas počas korone, vlastne počas tých izolácií, tak aby jednoducho ľudia počuli aj vedeli, kto bol Vladimír Hurban Vladimirov. Tiež spolupráca s Staropazovským rozhlasom a, je v tom, že budú znovu vysielať radiodramy, ktoré sme ešte voľa kedy nahrali. A, to sú práve Hurbanové jednočinky, miniatúry, skeče a všetko to, čo písal aj čo je vydané v knihy Krátke hry Vladimíra Urbana Vladimirova. Všetko je posunuté o rok. Tak sa náznam, že bude priaznejšia situácia, že na rok ešte viac zaznamenáme, aj keď to nebude okrúhle, ale aspoň, aspoň také výročie aj si spomenieme na nášho najznamnejšieho dramatika chcem na voľaký spôsob dať nejakú ideju, aby sme na tejto sedemdesiatke od jeho pripomínania, od jeho smrti, aby sme začali iniciatívu, aby sa spravil v Starej Pazove pomnik v prírodnej veľkosti Vladimira Hurbana, niekde Pazove. Môj návrh je, aby to bol pred starou farou, znamená pred na hlavnej ulici. a bi aj ljudi koji prichadžaju do starej pazove odhadzaju a bi videli ten pomnik a bi navoljak sposob videli i veđeli kto bol Vladimir Urban Vladimirov. Jednodugo ešte ta moja inicijativa ešte sa a, pokusim sajte zmačiti slovensku slovenski kulturno umetnički spolog, vlastnje divadlo VHV, ale aj a, faru a a farski ura da bi sa porospravali, da bi vidjeli či to, a, može biti inicijativa i opce, a narodnostne radje už uvidim ako na neki sposob, ali mislim da bi to bila jedna pekna vidjaka u obec nas Pazovčanov, u oči tomu to iznamnemu človeku, jemu, ali celi rođenje Hurbanove, a i ocovi Vladimirovi Urbanovi, a i sestre Ljudmile Urbanovi, koji mnogo toho dali pre kulturu, a kulturu, ali aj cirke, a vobec hovorím, celú ce, kultúru staropazovských Slovákov v tom čase, keď, keď pôsobili. Vlastne začali aj divadlo, s nimi sa začalo aj divadlo, začalo prúdiť kultúrnu aktivita vo všetkých smeroch, takže na ten spôsob myslím, že by sme a, zaznamenali jedného človeka, ale aj celú urbanú rodinu. Pre mnohých najkrajšie ročné obdobie jeseň začala sa v útorok. Podľa predpovede meteorológov bude toto pekná jeseň s babým letom a my sme v Slankamenských vinohradoch mali pôžitok z malebného ročného obdobia. Väčšina vinohradov v Slankamenských vinohradoch koncom septembra už je pooberaná. Výrobný rok sa pre vinohradníkov začal dobre, ale museli ponáhľať so zberom úrody. Potom, keď už tieto veľké horúčosti počali, počalo sa tračiť uvedlo aj to. Za to, že som dosť na brehu, aj u mňa je dosť tá žltá zem. Žltá zem aj veľmi chytro. Ak aj spanie troštička v noci dáš, už je ráno sucho, ninto, ani, ani vlaha, ani nič. Tak potom sme, ja s mojou katkou chodili tak, jednu sredu, druhú sredu prídeme a ono všetko menej. Aj ona vraví, vieš čo, tak sme potom pondelok angažovali tohto týždňa, pondelok aj sme obrali všetko vinu. Vinohrad. Ondrej Menden je jeden z početných staropazovčanov, ktorí majú svoje vinice v tejto sriemskej dedinke na svahoch Fruskej hory. Od starých odrodov hrozna, ktoré tu boli, keď Vinohrad kúpil, postupne vysádzal nové. Negotinsky rubin. E, tento ka Gročanku, e, Afu Salim, e, Belehradska rana, mao sam e, tu Demer Kapiju, tije to sa časnije voljake ako sortov, takže sam ja katku njekedi čakali na, na, na pljaci, <laughs> ke donjes je veoma krasno, veoma krasno, a i veoma dobro. Tem negotinski rubin, to je taka dlha strapka, a podlogovarstvo ako to na mi volali, volja keri. Kozi testo goj ovaj, tagi volali voljaku sortu, ako dječike som bol.: A A hrozno je slatke, zogleda na to že príliš čas obera. Pa e to toka Italija ai e Afusalim a ten čovra negotinski rubin, on bi sa njem ove se oberać. On je tak teraz je Troška sladký, ale nie veľmi sladký. Ale čo ak nahám, a tu počali ovaj oberať toka čo kradnú, ako ich povedia, príde do vinici, aj obera aj tajde. Takže potom sme všetko obrali. Ako hovorí náš spolubesedník, problém, s ktorým sa vinohradníci stretajú na konci sezóny, je častá krádež hrozna, ktoré on nespracúva na víno, ale hlavne predáva a robí pálené všetko vyniesieme, čo je pekno, sme vynášali, aj tohto roku sme vyniesli na pliac, vravim, aj Afusalim, aj to Itáliu, aj všetky tieto sorty, vravím, Demer to Belehradskú ránu, to bolo prvo, sme vynášali. A toto, čo ostane, voľa, čo som predal aj Živkovi Gorjanovičovi za pálenvo, 100 kg, tak gajby to a to druhé všetko teraz isto, len vypalíme pálenú. nerobím vínu, za to, že način, ja to nemôžem ešte súdiť, opatruvať, e, anšlogovať, aj neviem to, aj sa rozpadli, aj to tak. Teraz ani víno, ni, ja som nie, ja volím pálenú medovaču. Týmto sa končia roboty vo Vinici, alebo ešte niečo máte? Ja sa teraz by bolo načím čak troška ako prehrnúť aj to, a jak ješ to voľa kde veľký korov, lebo čo. Uglavnom, ja vinica stánok se voľakýho slúhu, že mi voľak to okolo nej robil. A ja tietoka veľmi pekne ovaj motúzy, potom ja to viesem teraz, napríklad, podvezujem tieto krajšie, ktoré sa motúzy, si ich podvezujem a zase narobiar. Niekerú vežu motúzov mám, a dám aj po 10-15 rokov, ale ich odviažem, aj potom ich merkujem a na jar zás potom sa privezuje. Po skončenej oberačke práce sa vo Vinohrade nekončia, lebo treba ešte zahrnúť, zničiť veľkú burinu, hovorí Báči Ondro. Vždy je tu čo robiť, ale zanietení Vinohradníci to robia s vôľou, vedomí, že Vinohrad potrebuje sluhu a nie pána. Meno Novaka Ďokoviča pozná každý a stotožňuje ho s úspechom a s tenisom. Meno Dušana Lajoviča sa tiež skloňuje s tenisovou loptičkou a staropozorčenia zvlášť vyzdvihujú jeho pazovský pôvod. No vedeli ste, že je tenis populárny práve v starej pazove medzi mladšími, ktorí sa už môžu pochváliť s prvými úspechmi. Či áno, alebo nie, odporúčam vám pozrieť si nasledovný príspevok. Desaťročná Elenka Lakatošová zo Starej Pazovy je víťazkou klubového turnaja tenisového klubu Savič, ktorého sa zúčastnilo 24 súťažiacich. Ona vo finále v strednej kategórii vyhrala nad vrstovníkom Nemanom Vasovičom. Pripravovala som sa čak 4 roky, veľmi som nedočkavo čakala, aby som zvíťazila raz a to mi bol prvý pechar, ktorý som osvojila tokom turníra. Ja som sa veľmi usilovala, Ja sam mala dve po ja sam dva razvičazila, a ja sam prešla žalje jel sam zvičazila, El, Elenu deretu sam zvičazila šest jedan. Bolo 2? Nije. Veliki je zaujem pre tento šport, ktorý sa stal populárnym a teraz je vďaka novým štandardom dostupný od najmladšieho veku. Loptičky, rekety a siete sú prispôsobené už deťom. tu vyššie nivoa, taj crveni to su najmlađi, Oni imamo naranžasti nivo, on se igra već preko velike mreže, ali teren je skraćen na pola i loptice su za 50% sporije od normalnih. I imamo zeleni nivo koji se igra na velikom terenu, normalnih dimenzija, ali loptice su samo 25% sporije od, od obične. Nije je pekno v tu uh, mame aj, aj hri, hrame sa, aj, aj zna, sam mnogo toho naučili, aj v sale trenirame, keć aj, je zima a ma, i mame tu, a i neke stanje že njekto si nječe urobi, ali to pređe, a nastavi s tenisom. Velmi mame šeci radi tenis, a i super trenira me. Turnaje sa organizujú po celom Srbsku a vo veku do 14 rokov oni viac znamenajú hru ako súťaž, avšak vplývajú na rozvoj a vyvolávajú túžbu po úspechu a dosiahnutí cieľu. Členovia tohto tenisového klubu už hrali v Novej Pazove v Belehrade Novom Sade. Treba vytrvalo trénovať, čo teraz prispôsobujú svojim školským povinnostiam. Trenujem tenis od, môj, od môjho piatého roku, nenaplnila ne, ne ne som ešte šesť, aj tu mám veľa, veľa kamarátov, hráme sa aj v mesto utekania, sa hráme aj vie, a, a, a tu aj uh, máme nieké, uh, nejaké uda, cvičby, ktoré uh, robíme, ako sa zohrejeme, a potom, a potom Počneme hrať na veľký e, terén, aj, aj hráme na pojení, aj, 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 potom kto zvýťazí, ten, ten zvýťazil ako sparing sme hrali. Ešte mi len povedz o tých reketoch a o loptičkách. Nie je všetko jedno, koľko máš rokov a aké rekety a loptičky používaš? Vám závisí, aká je sila, či môžeš držať ten reket, či ti nie je ťažký, a ti akcii odhovára reket, ja som prvá koristila jeden malý reket, ktorý bol 24 a potom som prešla reket na 25 a keď som aj uh, 8 rokov, a keď som aj to pre, uh, prešla, potom som dostala jeden reket Ultra, ktorý je 250 gramov ťažký a ľahko udieram s ním počuli sme tvoje želanie, teda čo by si chcela, budeš pokračovať. Aha, to, to je ten pohár teda. Áno, to je, to je ten pehár. A toto tu má teraz... to má ma teraz veľmi teší, že mám v izbe jeden takýto trafej. Zatiaľ, čo mladí tenisti snívajú o tom, aby sa stali úspešnými ako Dušan Lajovič alebo Novak Djokovič, trénerka a tenisová rozhodkynia s licenciou Milica Savičová, ktorá doteraz medzi mnohými robila rozhodkyniu na Gren Sleme vo Wimbledone a Roland Garose, za cieľ si vytýčila odchod na olympijské hry, na ktorých aj mala rozhodovať a to v tomto roku v Tokiu. V Starej Pazove máme viacero obchodov second-handov, kde sa dá kúpiť čatstvo, ktoré je už použité, nosené, ale v dobrom stave a dokonca niekedy sú tam aj šaty ešte nové s cenovkou. Ja osobne chodím do second-handov rada, dajú sa tam nájsť jedinečné kúsky za veľmi výhodné ceny a je to aj ekonomické, lebo nemíňame veľa peňazí za čisto nové a často predražené šaty a je to tiež ekologické, je to vlastne istý druh recyklácie, keď sa použitý tovar posunie iným ľuďom a používa sa teda na ďalej. Naposledy som si z jedného pazovského second handu kúpila dve trička s dlhým rukávom, pásikované červené a potom také oranžové s trblietkami, každé po 120 dinárov. Medzi kolegami som zisťovala, aký názor majú na second hand oni. Ano, zajedjem, a no ovčas tam zajdem, i nije si kupim. Poznam dami koje tam pravi idu, a su pekne, moderne, oblječene. Vlani sam si kupila letni kabačik, každi kto ma v njom vidjel sa pitao gdje sam si to kupila, a stal nje 60 dinarov. Ja mislim da su second hand shopovi dosta pocenjeni i da u njima može da se nađe mnogo dobrih stvari koje nisu istog kvaliteta i lepote kao neki brendirani, ovaj, neka brendirana roba, ali mislim da je sasvim solidna i mnogo bolja od onoga što ljudi misle da se kupuje u second hand shopovima. E, jel vi lično nekad idete u second hand, jel ste nekad kupili nešto tamo? Ja sam kupovao u second hand shopu, ali izbjegavam da u njima kupujem neke veće stvari, kao što su one jakne i kaputi i duksevi, ali volim u second hand shopu da kupujem neke majice, koje ne planiram da nosim na neka formalna dešavanja, nego ovako na druženje u šetnju i oko kuće. A e, jel se setite možda nešto interesantno ili šta ste kupili nešto najlepše ili neku najjeftiniju cenu? Pa, kao što sam rekao, uglavnom sam kupovao majice, ali se sjećam da sam naleteo na dve jako lepe, skoro nove majice. Jedna je bila pola, jedna je bila obična majica. I bile su, pola majice je bila 250 dinar. Chodievam, keď ma cesta na, zaveďuje najmä aj mimo starej pazovi, veľmi rada nakúknem do sekačov, a často si tam nájdem pekné a kvalitné veci za lacné peniaze. Nemám vôbec problém s tým, že je to second hand, lebo sú tam aj značkované často odevné predmety, hoci mi tie značky nič neznamenajú, ale len to ukazuje na kvalitu, takže absolútne chcem tam zájsť a kúpiť napríklad aj tento svetrík je kúpený. Ja si myslím, že v zemu nie za takých 120 dinárov. A spomeniete si na niečo na najkrajšie, čo ste si kúpili, alebo možno najlacnejšie? No, myslím si, že práve v tejto jari alebo v jeseni tu v jednom sekáči v Starej Pazove za 60 dinárov taký krásny modrý kabat. A to mi nikto neverí, že stálo 60 dinárov a stálo naozaj. Nedávno som práve niekde čítala, že vo Švédsku, v krajine, ktorá je veľmi vyspelá ekonomicky, veľmi často kupujú v sekáčoch a to najmä školopovinným dieťom, teda nevkladajú veľa peniazy do ich obleku, netrvajú na tom práve ako je to u nás a v niektorých iných chudobnejších krajinách, ale nemajú problém s tým, aby ich deti nosili odev, ktorý je kúpený v sekáči. V Starej Pazove však máme aj jeden špeciálny humanitárny second-hand bazar, ktorý sa organizuje na evanielickej fare dvakrát v roku, a to na jar a v jeseni. Čo skoro sa bude organizovať zase ten jesený a my sme pozvali koordinátorku Annu Malkovú, aby nám porozprávala o tejto téme bližšie. Myšlienka vznikla tak, že sa u nás zjavili z Nového sadu, z humanitnej organizácii ECHO. Mali prednášku o rakovine prsníka a ženy tu boli prítomné. A na, na záver nám ako doplnok dodali, že by sme, kto má zbytočné veci, mohli priniesť do Nového sadu, že oni to rozdávajú humanitne. Takže som si ja potom, tak neviem ani ja, s Božým riadením asi domyslela, že prečo, že by to bolo aj dosť nešikovne, do krabíc, baliť a nosiť a e, že prečo by sme my to neozorganizovali u nás, veď aj u nás je to potreba darovať niekomu niečo, alebo aby si niekto niečo kúpil. A takto boli také začiatky pre takými asi možno už aj 15 rokmi, áno, 15 pravda. A tento bazar sa organizuje pravidelne dvakrát ročne. Povedzte nám, kto to organizuje a ako prebiehal jarný bazar tohto roku? Organizujú ho ženy spred oltárneho kružku mladších žien menom Tabita a organizuje sa pravidelne dvakrát ročne s tým, že tohto roku jarný bazar vyostal skrz koronavírusu, takže sme boli znemožnení. Jeseň máme pred odvermi. V akom štádiu je príprava na jesený bazar? Aj teraz sme boli v Pomykove, či ho máme organizovať alebo nie ale sme sa preci rozhodli, že ho zorganizujeme, že budeme dodržiavať bezpečnostné opatrenia, a keď vidíme, že pracujú aj reštaurácie, druhé podniky, predajne, takže sme sa rozhodli, aby sme ho preci zorganizovali. A zbierka je ešte otvorená, čo to znamená? Kde môžu ľudia nosiť a čo môžu nosiť? Zbierka sa začala tento týždeň, v pondelok a štvrtok bola, u uradujućih hođinah pokladnika na novej fare, te da od 9. do 13. hođini se možu već i naši spoluopćanja, a pokračuje nasljedovni tijždjen, čiješ ponđelog, a štvrtog, iba ti je dva dni je zbjerka, a potom už e, si s njime či ten treći tijždjen už buđa predaj, podlja toho ako sa je zozbjeralo, a ako budu prebjehaći džaljšije Pokyny. A čo sa môže nosiť, čo môžu občania prinášať? No ako aj doteraz, hlavne prinášajú odev, obu, niektoré doplnky, kabelky, okuliare, peňaženky, hračky, doplnky do domácnosti, postelné prádlo, záclony a tak tomu podobne. Tento second hand bazar je humanitárny. Čo to znamená? No to znamená, že časť vecí už pri samom začiatku ide do Červeného kríža, teda bezplatne sa delí. Deli sa aj na samom second hand bazáre, keď niekto príde a povie, že niečo potrebuje a nemá peniaze, aj keď sú to malé peniaze, lebo tovar je zväčša od 100, 200 dinárov, to je taký priemer. Sú aj do 1000 dinárov, ale to sú už kožené kabáty a tak. A e, druhá zložka jeho humanitnosti spočíva v tom, že tie peniaze sa nepoužijú len na účely potrieb na, pri našej cirkvi, ale darúvávame humanitne už či našim členom nášho cirkevného zboru, alebo všeobecne nie len staropazovčanom, ale vôbec kde sa vyskytne potreba, buď za liečenie, zakúpu liekov, ohrevu, e, plačíme havranku deťom a tak podobne. Keď už sme pri tom slove humanitný, tak ja viem, že vy ste sa zapojili aj do humanitnej akcie, do humanitnej výzvy pre Stefana Subotiča. Porozprávajte nám, ako konkrétne a aký ste mali pocit z toho? Pocit bol e, veľmi dobrý. Mala som plné srdce, že sa zozbierali tie peniaze pre Stefana, že sme boli kvapka, ktorá dodala ešte, aby on mohol odísť na liečenie, čo mu prajem celého srdca, aby sa vydarilo, aby dobre dopadlo. A bola som oslovená s skupinou Tata Mate, ktorí tiež pracujú humanitne, takže som vôkol seba zoskupila ženy, ktoré sú pri cirkvi, a ktoré sú v spolku žien. Oni mi pomáhali, oni prinášali hlavne pečiva, a niektoré ženy prinašali aj výrobky, s ktorými sa zaoberajú či maliarstvom alebo nejakou ručnou prácou. Potom som sa angažovala aj v kvečinárstve, som našla sponzorov, takže sme kvety predávali aj tak rôznych ľudí. Cukrára, Nikolu sme mali tiež sponzora, takže podľa mňa bol vydarený aby sme uzatvorili tú tému o second handoch. Vy sama chodívate niekedy nakupovať do second handu a čo si myslíte o tom, že ľudia vlastne nosia to obnosené šatstvo, ktoré už bolo používané? E, Prvýkrát som bola v second hande e, s pani profesorkou Ďurdevičovou pred takými 20 rokmi. Nič som si nekúpila. Jedno, že tam asi nebolo nič pre mňa a druhé, že mi to bolo niečo nové. Dnes som ja pravidelný návštevník second handov, hlavne v mnom sade, kde myslím, že je, kde ich je viacej a kde častejšie menia tovar. Môžem povedať, že spustu vecí som si kúpila e, krajšiu ako v predajniach, lebo e, proste mi je dosť ťažko možno aj nájsť nejaké väčšie čísla, a to sú zo zahraničia, kde sú možno e, tak viacej ľudia tak formovaní, ako aj ja, čo vyzerám takže s radosťou tak chodím a myslím si, že je to dobre. Aj vidím tam nechudobných ľudí, ale vidím tam ľudí celkom bežných, ktorí myslím, že si môžu dovoliť aj do butiku nejakého odísť, ale radi sa aj tu prehrnajú, aj nájdu si niečo. Ja si vždy nájdem niečo. A v našom tiež. Vo viere a v modlitbe nachádza zmysel každý kresťan. Práve nad týmto sa zamýšľa aj náš staropazovský pán Farár v dnešnej relácii. Srdečne vás zdravím, milí naši diváci v relácii Hrad prepevný. Dnes by som chcel sa s vami podeliť na základe jedného textu z Biblie, ktorý nachádzame v liste kolosenským v 3. kapitole od verša 15. do verša 17. A znie nám následovne. A pokoj Kristov nech rozhoduje vo vašich srdciach. Veď k nemu ste aj vy boli povolaní ako jedno telo a buďte za to vďační. Slovo Kristovo nech prebýva vo vás bohate, vo všetkej múdrosti. Učte sa, napomínajte sa žalmami, hymnami, duchovnými piesňami a vďačne spievajte v srdciach Bohu. A čo činíte slovom alebo skutkom, všetko činíte v mene Pána Ježiša a ďakujte Bohu Otcu skrze Neho. Milí naši diváci, tak niekedy rozmýšľam dosť aj s obavou, čo budem hovoriť do ďalšej relácii Hrad prepevný. Ale niekedy vždy pán Boh dá na srdce nejakú tému, nejakú myšlienku, ktorú verím je jeho vôľa, aby počula aj širšie auditorium ľudí. Dnes sa k vám prihováram týmto textom ktorý vznikol na základe, verím, Božieho riadenia, keď jedna spolusestra mi napísala sms s prozbou Pán Farar, prosím vás, modlite sa za mňa. Mám dnes niečo dôležité v živote urobiť, rozhodnúť sa. Dokonca nedefinovala, o čo ide. Mne hneď prišla na myseľ e, myšlienka z Božieho slova, teda práve čas tohto citátu, ktorý som vám teraz prečítal, ktorá nám znie a pokoj Kristov nech rozhoduje vo vašich srdciach. Tento citát som jej napísal, nevediac ani presne, kde je v Biblii napísaný, ale ona mi odpísala už aj včera, aj dnes ráno, že je vďačná Pánu Bohu za to povzbudenie, ktoré dostala z tohto Božieho slova a znova si uvedomila, že ako je dôležitý ten pokoj Boží, ktorý má naozaj rozhodovať v srdciach veriacich ľudí, keď sa nachádzame v rôznych životných kryžovatkách a rôznej životnej úzkosti. A ja som si hneď povedal, toto potrebovala počuť táto sestra, ktorá sa ku mne obrátila na radu a pomoc. Toto verím, potrebujem počuť aj ja sám. Toto verím, potrebujú počuť ešte tisíce ľudí, ktoré, ktorí nás pozerajú aj v tejto relácii. Tak verím, že dnes je Božia vôľa práve takáto, milý brat, drahá sestra, aby si sa aj ty naučil, naučila túto lekciu z duchovného života. Žijeme vo svete, v ktorom je veľa nepokoju, v ktorom sú všelijaké tlaky, ktoré sú nad nami a ktoré sa nám niekedy zdajú, ako že nás chcú zmliaždiť až, ako keď nám chcú zobrať všetkú silu, radosť zo života. Žijeme aj v časoch, v ktorých strach opanova, opanúva srdcia mnohých z nás ľudí. Trošku sa len porozprávajte s vašimi blížnymi, alebo sa zamyslite aj nad sebou, najmä mladšia a stredná generácia, ale aj starší. A v tých rozhovoroch zistíte, že mnohí ľudia sú pod bremenom strachu. Najmä pozerajúca na dianie vo svete, aj v kontekste pandémie vírusu COVID-19, v ktorej sa nachádzame. Ale pozerajúc sa aj na rôzne, najmä cez YouTube a, celé, a, iné nejaké kanály, kde mnohí odborníci, e, promovatelia všelijakých sprisahaneckých teórií, po srbsky teórie závere, nás učia, že vlastne ako keď by prišiel čas, keď nejaké negatívne síly chcú opanovať tento svet. Ako keď by prišiel čas, že je človek celkom bezmocný, že my tu nemáme možnosť nič urobiť, alebo možno by sme aj mali, ale hlavné médiá nám nedovolia prísť pravde, aby masy ľudí vedeli, čo treba učiniť a upádame do strachu, upádame do bezmocnosti. Myslíme si naozaj, že sme mali, že sme slabí a že nič nezvládzeme. Ja som sa tiež zaoberal týmito myšlienkami a s Božou silou verím Ducha Svetého. Prišiel som do jedného uzáveru, ktorý chcem aj vám povedať. Je pravdou síce, že žijeme v svete padlom, v ktorom všelijaké destruktívne síly pôsobia, Biblia ich nazýva demonické alebo padlí, aniel, diabol, satan vedie svoje voje, ale my nesmieme nikdy zabudnúť, že my ľudia sme korunou Božieho stvorenia. Aj keď sme z toho raja vyšli, z tej, z tej dokonalej harmonie, predsa ostávame pre Ježiša Krista, najmä sa k tomu stavu vraciame, že sme milované céry a milovaní synovia a sme vrchol. Božieho stvorenstva. Náš dekan Igor Kiš často nám na fakulte zdôrazňoval, aby sme nezabudli, aj napriek tomu, že tento svet je padlý, svet je Boží. A to kričal na prednáškach, nezabúdajte, svet je Boží. Všetko je Boží v Božích rukách. Boh je nad všetkým, Boh je najsilnejší, Boh nás nikdy nezanechá. Pán Ježiš nás nikdy nezanechá. On sám zasľúbil, keď odchádzal z tejto zeme, poslednej kapitole Matúšovho Evanielia. Dá nám je všetká moc na nebi a na zemi, teda všade. Dá nám je všetká moc. Ja som s vami po všetky dni. Po všetky dni až do konca sveta. Teda neprišli sme do nejakého obdobia v dejinách sveta pred všeobecnou katastrofou, kde kde pán Ježiš nie je s nami, kde sme totálne bezmocní, kde máme upadnúť do strachu, kde nič nemôžeme urobiť, aby sa veci zmenili k lepšiemu nie, aj naďalej sme cez Ježiša Krista božie deti. Aj naďalej sme božie koruna božieho stvorenia a zodpovední za tento svet, za túto planétu, na ktorej žijeme. A teraz, ako sa máme rozhodovať v živote? No počujte túto krásnu radu. Hovorí, pokoj Kristov nech rozhoduje vo vašich srdciach. Musím vám tu povedať ešte jednu vec, ktorá je veľmi dôležitá. Aby sme prišli do tohto štádia, že ten pokoj Kristov bude rozhodovať v našich srdciach, bratia a sestry, musíme patriť Kristovi. Nemôžeme ku nemu prísť len vtedy, keď máme nejaký problém a prosiť ho, nech ten pokoj Kristov rozhoduje v našich srdciach a vlastne sme od Neho ďaleko. Sme neuznali, že sme hriešni, že potrebujeme Ho ako spasiteľa. Neznovu zrodili sme sa z vody a z ducha a chceme, aby On, ten pokoj Kristov rozhodoval v našich srdciach. Teda tento text sa týka tých, ktorí vedia, čo to znamená žiť s Bohom, žiť s Kristom. Pre tých, ktorí hľadajú Jeho tvár, vo všetkých životných okolnostiach. Veľmi jednoducho môžeš aj ty patriť do tejto skupine ľudí. Stačí aj teraz, keď si kľakneš na kolena nemusíš si kľaknúť, ale v úprimnosti svojho srdca si povieš, Pane Bože, ja si konečne uvedomujem, že sám nevládzem. Že potrebujem ťa. Že potrebujem vyznať to, čo ma ťaží v duši, v srdci, svoj hriech. Ako to kresťanstvo nazýva. A prijímam Ježiša Krista, ktorý zomrel na dreve kríža, zobral všetky naše hriechy, všetky naše bolesti, všetky naše nemoce. A chcem zomrieť všetkému, čo je zlo, čo je neláska, čo je nepokoj, čo je nemoc. A prosím ťa, odpust mi pre Neho a pre Jeho krv. A náplň ma svojim Duchom Svetým. Toto je modlitba pokánia. Ak si to úprimne vo svojom srdci pomyslíš aj teraz, tak Pán Boh ťa znovu zrodzuje. Pán Boh ti dáva nový začiatok. Aj pre teba bude patriť toto slovo, že každý deň, keď staneš, alebo hoci kedy, behom dňa a najmä večer, sa budeš radiť na modlitbách, v rozmýšľaní s Pánom Bohom, s Pánom Ježišom. Že si zalistuješ Bibliu, tak ako my teraz čítame toto a nájdeš tam perly z Božieho slova, ktoré ťa povzbudia. A vtedy, keď máš niečo dôležité vykonať, alebo aj bežných životných veciach tiež sústredíš svoju myseľ na Pána Boha. A ak príde tam ten boží pokoj, ten šalom, ktorý neznamená len nejaký stav bez, bez e, všelijakých napätí, ale po hebrejsky šalom znamená úplnosť, znamená harmónia, znamená celistvosť. To môže byť pokoj uprostred veľkého životného nepokoja. Ale keď sa ty stíš pred pánom, keď sa pomodlíš o tú konkrétnu vec a príde tento šalom, tento Boží pokoj v zmysle harmónie, v zmysle istoty, že si spojený, spojená s nekonečnou láskou, s Pánom Bohom, vtedy budeš vedieť, čo máš vykonať a vtedy ten pokoj Boží bude rozhodovať v tvojom srdci. Druhá časť nášho textu nám hovorí o spoločenstve. Hovorí, že kresťan nemôže, nemal by zostať sám. Hovorí, že nech ten pokoj prebýva, slovo Kristovo prebýva vo vás bohate. Učte, napomínajte sa žalmami, hymnami, duchovnými piesňami, spievajte Bohu vo vašich srdciach a čokoľvek činíte, slovom alebo skutkom činite v mene Pána Ježiša a ďakujte Bohu skrze Neho. Teda nábožný spev, ktorý aj v chráme spoločne vysielame, hospodinovi je veľmi dôležité, aby všetky myšlienky, ktoré nás chcú opanovať, odišli od nás. Keď sme v tom krásnom ambiente chrámu Božieho, kde teraz samozrejme sedíme vzdialení jedni od druhých s rúškami, ale predsa je to chrám Boží spoločne, keď orgán krásne nám zahrá, keď počúvame to Božie slovo, keď všetko nám ukazuje na Krista v tom kostole, tak naozaj ako do inej dimenzie, keby sme vošli a naplňame sa tým Božím pokojom, plníme si tie duchovné baterky a vojdeme potom do sveta povzbudení, občerstvení a bude aj tak ten pokoj Kristov rozhodovať v našich srdciach. Dnes pre nás duchovná lekcia patríme Kristovi a naučme sa, čo prakticky v tvojom a mojom živote znamenajú slova a pokoj Kristov nech rozhoduje vo vašich srdciach. Veď k nemu ste boli povolaní ako jedno telo a buďte za to vďační. Nedovoľme, aby strach a všelijaké teórie z prisahania a neviem čoho všetkého rozhodovali vo vašich srdciach, ale nech ten pokoj ten Boží šalom v nech rozhoduje. Pán Boh nech vás žehná všetkých. Amen. Dá sa, že rýchlo uplynú tieto minútky, keď ide o vysielanie s vami a pre vás. Končí sa aj toto dnešné a záverom toho my vás pozdravujeme z Hurbanovskej Fary v Starej Pazove.